Drahí poslucháči, zapli ste si jedinečné hudobno-zábavné podujatie Soiree Bohemská disputa, ktoré sa odohráva v srdci Demenovskej doliny v kolibe 3 studničky. Záznam z dnešnej relácie je dostupný na sociálnych sieťach Koliba 3 studničky. Veľmi radi sa s vami stretneme osobne pri natáčaní ďalšej epizódy. Pohodlne sa usadte, začíname. Drahí hostia, vitajte v srdci Demenovskej doliny na hudobno-zábavnom podujatí Soiree Bohemská disputa. Dnes večer sa budeme zabávať a v neposlednom rade bohemsky disputovať. V žiadnom prípade si nevypínajte mobilné telefóny a nezabudnite nás označovať. Zvuk svetových hitov odznie od hudobného zoskupenia skupiny Soiree pod vedením Vaška Matejovského. Gastronomický zážitok v podobe špeciálneho menu pripravil bohém, hostiteľ a stály disputér Richard Tomáš. Dnešným Soiree vás prevedie šarmantná moderátorka Diana Tuhá. Záznam je dostupný na sociálnych sieťach Koliba 3 studničky. Pohodlne sa usadte, začíname. Večer. Ja som veľmi rada, že vás môžem privítať aj spolu s Richardom na prvej epizóde Bohemskej disputy, kde sa zišlo množstvo úžasných ľudí, ako môžeme vidieť. Budeme mať úžasných hostí. Ja som Diana, toto je Richard, ktorého evidentne poznáte podľa potlesku. Toto je kapela Soiree, ktorá nás bude sprevádzať celým večerom. Ja by som sa, Richard, chcela opýtať, čo ťa viedlo k tomu, aby si zorganizoval takéto podujatie? Boli to dlhodobé skúsenosti. Máme tu mnohých hostí, ktorí k nám chodili už aj predtým a skúšali sme rôzne formáty a nejak sme to po tých rokoch, nejak to prirodzene vyústilo v to, že chceme sa rozprávať, chceme dobre jesť a chceme počúvať dobrú hudbu. Rozprávať sa chceme s tými správnymi ľuďmi, to sa nám, hádam, dnes podarilo. Hudbu máme výbornú a jedlo, tak uvidíme, hádam, to teda ocenia naši hostia. Čiže dnes nás čaká trojchodové menu, ktoré bude inšpirované aj v budúcich častiach našimi hostiami. Výborne. Ja by som chcela predstaviť aj kapelu Soiree a Vašku, řekni mi, prosím ťa, akú hudbu hráte, čo vás vedlo k tomu, aby ste boli v takomto jedinečnom zoskupení, lebo vidím, že naozaj máte rôzne nástroje, tuším, máme aj chýba, speváčka jedna, takže porozprávaj nám niečo o svojej kapele, aby si sa predstavil aj našim divakom. Áno, tak naša kapela vznikla pred 2 rokmi, v období covidu, keď sme mali také, dá sa povedať, voľno od svojich povinností. A boli sme vždy obdivovatelia takej staršej muziky a snažíme sa oživovať veci od Ivana Krajíčka, ale aj od Františka Krištofa Veselého. Takže sú to také naše vzory, samozrejme aj pán Lipa, od ktorého hráme nejaké skladby. Takže veríme, že dnes vás prevedieme týmto večerom spoločne so skvelými hostiami a že to bude fajn. No, my sa už nevieme dočkať. Áno, máme to skvelých, nielen organizátora, ale máme to skvelých hudobných hostí. Ja by som vám ich teda predstavila. Samozrejme, poďme na to, lebo viem, že preto ste tu, okrem samozrejme toho, že budeme aj jesť. Takže, ideme na to? Richard, povedz. Je čas. Dobre, máme tu držiteľa mnohých ocenení. Úspešného výtvarníka, autora nespočetného množstva slovenských textov, ktoré si jednoznačne všetci z vás spievajú, kamkoľvek idú, kdekoľvek sú, pretože z jeho pera vyšli naozaj jedinečné texty pre mnohé kapely ako IMT Smile, Katka Knechtová, Adam Ďurica. Privítajte prosím Vlada Krausa. Ďakujem. Dobre.
A taktiež by som chcela privítať speváka, skladateľa, organizátora hudobných podujatí, moderátora, dramaturga, hudobníka Petra Lipu. Poznali ste hudobné tóny? Áno, spoznal. Áno, poznáte túto piesň, že? Kto z vás vie, čo nám zahrali chalani zo Soare? Aj. Vidím, že máte dobrý hudobný sluch. Áno, je to presne tak. Je to jedna z vašich asi najznámejších piesní, tak ale ja by som bola zvedavá, keď ste sem k nám prichádzali, obidvaja páni, čo ste počúvali a čo ste dneska jedli? Pretože dnes sa tu budeme baviť samozrejme aj o jedle, tak dajme si to tak neformálne, to trošku rozbíme takouto jednoduchou otázkou. Dobrý začiatok. No, ja som dnes raňajkoval svoje obvyklé raňajky, tie nie sú zaujímavé. Jedol som otruby. Neviem, či to poznáte. Z mojich mladých čias som si to pamätal ako potravu pre svine. To sa dávalo, ošípaným sa to dávalo otruby. A teraz som skončil ja, takže jem už asi 20 rokov každé ráno otruby, keď som doma. Keď nie, keď som na cestách, tak sa mi nedarí. No, čiže to boli raňajky. Potom som mal obed, som mal mrkvu na obed. Ale tá mrkva bola trošku špeciálne upravená. Zuzka, tu je so mnou, tak to Zuzka robila. Tá mrkva sa namáča do sojovej omáčky dlhšie. Kopu nastruhaného cesnaku sa do toho dá, to sa dosť dlhšie robí. A potom sa to len jemne na oleji, trošku sa to tak trošku osmahne. To je také typické slovenské slovo, však osmahnuť. Máme ekvivalent slovenský vladu? Opečie. Tak toto, no a to je asi všetko. Ešte mal som ešte od včera trošku kel, ten maličký kel. A ty sa zdravuješ veľmi. Veľmi. Zdravo, ako počúvam. Pozor, to je všetko, sa snažím len toto. Včera okay. To vyzeralo celkom ináč. Včera večer, to všetko preto, lebo som mal výčitky svedomia. Včera večer sme mali na návštevného kamaráta, ktorý žije Slovák a žije na Tenerife a má tam reštauráciu. Veľmi dobrý kuchár je ináč. Toho by si mal poznať, to je tvoja krvná skupina. No a tak tam bol samozrejme chleba s masťou. Masný chleba, ale domáci chlieb. Ale tá masť ešte so škvárkami bola, no. A potom nejaká saláma, nejaká klobáska bola k tomu a tak, takže včera bolo iné. Nebolo to až také zdravé včera zase. No. A nedávala som mu dopredu otázky, nevedel, že si má naštudovať nejaké takto zeleninové recepty, ale vidím, že nie, možno dneska odídete ešte s tým, že budete poznať nejaké nové receptúry. Hej, a druhá časť otázky, pozor, zapamätal som si celú otázku, to je dobré. Druhá časť otázky bola, že čo som počúval. Áno, čo si počúval. My tak, sme si potýkali, je tak, že pre mňa... To by ste sa veľmi čudovali, čo som počúval. Ja keď mám času a keď idem autom sám, tak vtedy cvičím. A to, čo tam spievam, neradím nikomu počúvať. Ale Zuzka je našťastie tolerantná, tak mi to tolerovala. Čiže som cvičil cez cestou. Z Bratislavy, keď som vychádzal, ešte som počúval Radio Jazz, máme v Bratislave, ktoré ale len lokálne, to zase som už skončí, takže jazzové rádio. A potom som Bratislavu, teda Slovensko 1, počúval, lebo som bol zvedavý, či ma nezahrajú a nezahrali ma. To je všetko. Výborne, ďakujeme. Vládkovi? No, ja v podstate nemal som až takú pestú stravu ako Peter. Ja som mal normálne, keď si spomínam, čo sme to mali. Chlieb s maslom a s vajcom. Takže to bolo také raňajky obyčajné. A na obed, čo to bolo? Cestnaková polievka. Už to vyprchalo, takže už nemusíte sa tak bať. A cestoviny s nejakým lososom. A čo hudba? Lebo tak vy sa hudba, vedeme, že to je hudba aktívne. Tak počúvali sme niečo v aute, myslím, že nejaké rádio, nejaká symfónia tam išla. Okay, čiže také. Nie vlastné texty. Ale trošku aj jazz nejaký tam bol. Trošku jazz, tak. Ale nejak sme si to, my sme sa rozprávali, takže to bolo tak mimo. Dobre, prešli sme nejakými tými gastrozáležitosťami a poďme možno trošku na hudbu. Mňa by zaujímalo, že aký bol ten váš prvý stret s hudbou? Samozrejme, je to nejaké asi detstvo, ale aká hudba vás obidvoch sprevádzala, pretože ste
obidvaja významné osobnosti zo slovenskej hudobnej scény, takže poďme si možno rozobrať trošku túto otázku. Tak Peter píše v hudbe určite skôr ako ja. Ale to len vekom. Ale normálne ako každý človek vlastne vnímal som hudbu, páčila sa mi hudba, hlavne slovenská, česká. A to vnímam ako od detstva stále a možno aj tým som si vlastne tým možno, že aj preto som textár, ani neviem, ako k tomu som došiel, ale v podstate tak som si robil aj tie zahraničné pesničky, aby sme to mohli si so sestrami spievať, tak ja som vlastne robil slovenské texty na nejaké ABBA, alebo ja neviem, Bee Gees a také pesničky, takže som si také tie slovenské slova do toho dával a to som ani netušil, že to niekedy bude mať nejaké pokračovanie. Ak môžem do toho vstúpiť, tak máme spoločného známeho, ktorého nemám menovať, že prezradzal mi nejaké veci. Je to váš spolužiak, Miloš Jurani. Áno. A ten mi spomínal, že vy už na zemiakových brigádach ste pretextovali Elan, Grigorova. Ani nie, to nebolo. Slovenské som veľmi nepretextovával, skôr tie zahraničné také, aby sme si to mohli spievať teda. Lebo po anglicky skoro nikto nevedel vtedy. A keď ste mali tieto zahraničné skladby, tak snažili ste sa, ja kedysi dávno som počul od Petra Marcina, že vytvárali na slovenské, teda slovenské texty na zahraničné pesničky do Uragánu tak, že ako sa im tam hodili nejaké slová, že bolo tam niečo nejak foneticky. Foneticky, áno. Že či ste to aj vy týmto spôsobom riešili? Že keď tam je napríklad slovo happy, tak nepriložím to šťastný, lebo to sa zle spieva, ale poviem, že slepý, hej. Aha, aby sa to trošku podobalo tak. Okay. Napríklad. Toto je metóda, ktorú používal aj pán Lasica, samozrejme. Lebo to tak začala aj naša spolupráca a jeho textovanie tak začalo, že písal texty na hotové pesničky americké. Ja spomínam, veľmi rád spomínam na pesničku, ktorá sa volá Misty v originále. To je jeden taký jazzový štandard, veľmi pekný. Napísal ho Errol Garner, dobrý klavirista jazzový. Prečo ja väzbím práve? No a ten text v originále začína slovami Look at me. A vlastne sa urobil text Look a sheep. Čiže že to sedelo. Možno, že to bolo ešte lepšie ako ten originál. No, pre Slovákov určite. A to už aj dobrý, vieš, aj hneď Look a sheep je dobrý námet, hneď už na celý text. Áno. Luka Šíp, ty si zase mal blízko hudobným nástrojom už ako dieťa. Ja mám ťa teraz nasledovaného, napočúvaného. Čiže viem, že si hrával na husle, trombón, trúbku, gitaru, keď si bol ešte dieťaťom. A kto ťa viedol vlastne k tomu nejakému hudobnému smerovaniu? Nikto. Sám som sa viedol. Sám od seba. Bol vždy náruživý poslucháč. Uh-huh. Ja mám rád hudbu a počúvam hudbu. A to považujem zo všetkého za najdôležitejšie, aby ľudia, to už jedno, či sú to diváci alebo muzikanti, aby počúvali hudbu. Áno. A ja som stále počúval hudbu a to mi tak učarovalo, že som sa teda nakoniec aj začal venovať tej hudbe, teda, že som v sebe objavil nejaké vlohy, ale ja ináč nemám žiadne hudobné vzdelanie. Ja len počúvam, ja len mám rád hudbu, to je veľmi dôležité. A stále to platí aj dnes, že počúvam, snažím sa počúvať nové, aj staré, čo som ešte nestihol vtedy, tak to teraz dobieham, ale počúvam aj nových muzikantov a to je veľmi dôležité pre mňa. Čiže hudba sama o sebe vo mne vyvolala takú redakciu, že sa mi páčilo. Samozrejme, druhý krok je potom, že človek si začne vyberať, že toto sa mi páči a toto sa mi nepáči. No a keď už vie povedať, že prečo sa mi to páči, alebo prečo sa mi to nepáči, tak to už je muzikológ potom. Uh-huh. To už je hudobný vedec potom. Uh-huh. No určite by aj viacej zaujímalo, že čo máte určite spoločné, je to, že ste hitmakeri a ste asi si trúfne povedať, žijúce legendy akože hudby na Slovensku. A že či existoval nejaký zlom, keď ste si prvýkrát uvedomili, že ste urobili hit. Lebo tých hitov máte za sebou mnoho a asi ste nám každému vlezli do spálne, do kuchyne. Asi tu nikto nie je, kto by nepočul od vás nejakú pieseň. Že či to bol nejaký zlom, keď ste, od vás som si prečítal, že teda vás rozbolela hlava, keď ste počuli pieseň I Empty Smell. Prvú, áno, prvú. Keď som prvýkrát počul Nepoznám, to bola prvá pesnička, čo vlastne vyšla v rádiách a tak. Ale nejak hity, ja neviem, jak to má Peter, ale u mňa je to tak, že ja nikdy neviem, čo bude hit. To netuším absolútne. A väčšinou sú hity také, čo človek to nejak
by the way napíše proste hneď a zrazu to má nejaký úspech a sám som z toho prekvapený a nejaké, zrazu nejaká scéna ešte dokonca príde, čo som vôbec netušil. Veľakrát sa to tak stalo. A keď zase naopak, že si myslím, tak to bude dobré, to som sa na tom natrápil a je tam všetko, proste pasujú tam dlžné slabíky, všetko pasuje a zrazu to som v živote nepočul napríklad niektoré pesničky, čo som si myslel, že budú dobré. A povedzme teda, skladba Nepoznám je naozaj fenomenálny hit na Slovensku, pozná ho naozaj každý, spieva sa táto pieseň pri na stužkových, na koncertoch, absolútne všade. Ivan mi poslal vlastne ešte na také MG kazete, nejaké 4 pesničky prvé. Bola to medzi nimi táto. A vlastne veľmi sa mi to ľahko robilo, lebo ja som bol vtedy čerstvo ženatý s mojou manželkou, takže urobil som to ako keby pre ňu. Takže tu manželka je vlastne inšpiráciou extrémneho slovenského hitu. Ona je inšpirácia presne tejto pesničky. Takže ona virtuálna členka IMT Smart. Najdôležitejšia, jasné. Tak to je úžasné. Dobre, stále mám také nutkanie vykať. To majú viacerý ten problém. Ale vyzerá, že veľmi mlado. Mám kolegu Tarišku, ktorého Rišo dobre pozná. A ten so mnou hrá už asi 20 rokov, aj viac. A keď prišiel do kapely, tak som povedal, že ja mu budem týkať, že nech týka on mne. On povedal, že to on nezvládne. Tak presne, jak ty. No. Uh-huh. Už máme, teraz po 20 rokoch prišiel za mnou, že on by mi chcel týkať. On však to si mohol už pred 20 rokmi. Takže to nezvládal a teraz to už zvláda. Už mi týka. Čakal, kým dozrie. Čiže počkáme na teba, vieš. A potom, okay. Ale potom ja sa budem snažiť. Týkať aj ty. Ja sa budem snažiť celý večer. A teda, keď spomínaš tie dávnejšie časy, možno pred 20 rokmi, ja by som sa možno vrátila ešte do takých tých 60-tých. Ja viem, ešte staršie viem. Povedz, na to sme tu. No čak, keď si pozrieš, kedy som sa narodil, tak ja si kadečo pamätám, no. Áno, tak poďme teda do tých 60-tých rokov možno, keď si začínal. Ja som sa dozvedela teda, že študoval si na viacerých školách, aby si bol v zásade tak väčšine mladý, aby si nemusel na vojnu. A práve v 60-tých rokoch na jednej z tých škôl vznikla tvoja prvá kapela Struny. Áno. Ako ste sa k tomuto dopracovali, keď ty si bol v zásade poslucháč, nebol si možno nejakým spôsobom hudobník a ako prišlo k tomu, že ste sa dali dokopy chalania a začali ste hrať? Jednoduché. Na stavebnej fakulte vtedy študovalo v jednom ročníku 800 ľudí. Pozor, len v prvom. V druhom už len 400, samozrejme. Takže masovo, tam sa vtedy komunizmus potreboval veľa stavebných inžinierov, tak prijal veľa ľudí, tá matematika vyradila mnohých a tak ďalej. A v druhom ročníku vysvetlo, že tam fungovalo v podstate v jednom ročníku aspoň 5-6 kapiel všelijakých. Všetky štýly a všetky žánre, tam bolo veľa muzikantov. Čiže aj tá moja skupina Struny, všetci sme boli stavební inžinieri, budúci. Takže žiadne hudobné vzdelanie, len taký. No tak dali sme dokopy kapelu. Každý poznal tie pesničky, ktoré boli obľúbené. Ja som už vtedy vedel hrať na gitare, spieval som, tak mňa si zavolali ako speváka. Uh-huh. A gitaristu, hral som takzvanú druhú gitaru. To sme boli vtedy, na tom začiatku sme sa chceli podobať na skupinu Shadows. A ja som sa síce nemohol podobať na ňo, ale spieval som ako Cliff Richard. Uh-huh. Lebo to bol náš taký vzor. Od neho sme najviac pesničiek. A samozrejme, že po anglicky som nevedel tiež, ale za to foneticky som mohol spievať, vieš? Takže to bola hatlanina a to sme spievali, čo prišlo pod jazyk. Potom prišiel študovať jeden Američan, býval s nami na internáte, na Bernoláčke, ak viete, kde to je, to vtedy otvorili ten internát. A ten sa volal Mike Kuba, doteraz si to pamätám, lebo to bol pre mňa veľmi dôležitý človek. Toho som zmanipuloval a musel mi opisovať texty anglické. A mám to doteraz v takom zošite napísané, ale blbosti. Dnes, keď je to všetko na internete, ja to dávam, porovnávam, čo mi vtedy Mark napísal. Zlé texty mi napísal vtedy. A ja som to spieval, ale tak aspoň boli v normálnej angličtine. Ale slová sú tam zlé. Aj ten twist again je zle napísaný. No. Pamätáte si na svoju prvú spoluprácu? Bolo to dobré meno, alebo? Nie. My sme vlastne, ani sme sa ešte nepoznali, ale ja som robil pre Ivana nejakú pesničku o tom detkovi. Teraz neviem, čo to bolo, že každé včera, každé potom bude neskôr. Čo bude?
čo bude také, tak neviem, na ktorej platni to vyšlo. A vlastne Ivan, a ja som ani netušil, že oslovil Petra vlastne k takému duetu. A vlastne to bola naša prvá spolupráca vlastne, a potom sme sa až neskôr nejak spoznali. A tak ja som videl, že Vlado píše dobré texty a môj vtedajší, no môžem si to dovoliť povedať, dvorný textár, pán Lasica nebol veľmi pracovitý človek, on tak robil, návalovo pracoval, potom sa naraz sa rozpísal a poslal mi 15 textov, ale ja som potreboval aj medzi tým niečo, tak som oslovoval ďalších a Vlado bol jeden z tých, ktorí sa mi páčili ho texty, že som ho oslovil a niečo som od neho chcel, nejaké texty, ale ja robím naopak tak jak toto vznikalo, že to robil na hudbu, tak ja robím osobitne, ja chcem najprv text. Áno. A ja ten text zhudobňujem, čo je možno pre textára trošku taký väčší komfort, že áno, si napíše, čo chce a ja nech sa s tým trápim. Nie, naopak, že ja napíšem nejakú melódiu a on nech sa s tým trápi. No. No lebo to je presne tak, ako keby si chcel niečo povedať a už vieš, akým tónom to povieš, že napríklad poviem niečo a poviem to takto, že no. A teraz hľadám slova k tomu, že a čo vlastne chcem povedať. Hej? Takže vlastne podľa mňa by to malo byť takto ako bežne u nás, aspoň nie že u nás, ale všade, že najprv ten text, že čo chcem povedať a potom, že ako to poviem, to už urobí hudba. Ale v podstate sú dva zásadné teda postupy. Niečo musí byť prvé, ale u niektorých tých integrovaných osobností to zrejme je naraz, že vysype naraz. No. Aj ten text, aj aspoň nejaký šlágvor, nejaký refrén, a aj melódiu naraz, ale ináč sa tí skladatelia rozdeľujú na takých, čo píšu hudbu, melódie vymýšľajú a potrebujú to potom otextovať. Alebo niekto, kto jedno počuje a mňa ten text inšpiruje práve. Ja podľa textu potom lebo keď je hudba, vytvorím. Presne tak, lebo sú potom niektorí vôbec si neuvedomujú, že to bude slovenčina a urobia, že hej, a sú tri dlhé, no čo tam a to už divne vyzerá, že kým, nás, máš a takéto blbosti vznikajú. To by človek ako bežne ani nenapísal v živote, ale sedí to do tej hudby a to, potom to je vlastne tak, ja keď vidím, že nejaký text napísaný, tak ja hneď vidím, že to bolo na hudbu, alebo to bol voľný text. Ja to hneď rozoznám. Že... Peter, ty si urobil veľa piesní a vy okolo 600-700 textov. No tak viac, Peter... akože vyšlo. Vyšlo nejakých. Ty sa asi spoznáš, keď ťa niekto počúva, že vieš, že si to ty, koľko ale... Koľko 600-700 textov máš? Ako, čo vyšlo? Čo vyšli? Čo vyšli, Bože. No, takže ty, keď počuješ v rádiu, asi vieš, že si to ty, ale môže sa pri 700 textoch stať, že hrá pieseň a vy neviete, že ste to písal vy? Veľakrát sa stane, samozrejme, ale tu vedľa sedí môj mozog druhý, takže ona mi to hneď pripomenie, že počúvam niečo, ale to je dobre celkom, takde v aute, to je dobre celkom, potom mi povieš, však to si ty písal. Už si nepamätám, že presne kedy ani tak, ale... Peter, tebe sa to nestáva? Sú veci, ktoré naspievam, ale nie sú moje. To znamená, že niekto ma zavolá, niekedy niečo niekde potrebujú, tak prídem, zaspievam a odídem. Nepamätám si to, zaspieval som to z textu, takže neviem. Tak niekedy je problém, aha, že to som ja, že čo to, kedy to bolo, už neviem v súvislosti. Ale tie, ktoré som ja produkoval, ja si robím sám aj hudbu, teda sám to nahrávam, sám si to vydávam, tak tie samozrejme viem, že som to urobil ja, no. To sa mi nestane, že by som... Nie. To je dôležité to, čo si povedal, to je takzvané, ja tomu hovorím, rozpoznateľnosť. To je podľa mňa pre všetkých umelcov, a to už je jedno, čo robia, aké majú výstupy, ten fakt tej rozpoznateľnosti je veľmi dôležitý. To je jedno, či niekto maluje obrazy, alebo píše knižky, alebo píše básne, alebo, ja neviem, nech robí hocičo, akýkoľvek druh umenia, ale ideálne, keď sa dostane do situácie, že je rozpoznateľný. Že to okolie, potenciálni diváci, alebo ľudia nejakí, vedia, aha, že to je on. Tak to je podľa mňa vrchol, ktorý človek môže ako umelec dosiahnuť. Taký ten rukopis. Hej, že je, no. Že je to on, no. To súvisí, prepáč, ešte, to súvisí s tým, že ani nie je taký dôležitý, že štýl. Mne často hovoria, že jazz a tak, ale ja viem, čo ja viem, kde som v jazze a kde nie som, takže ja viac hovorím o tej svojej hudbe ako o hudbe a nie ako o jazze. Čiže to nie je podstatné, ale podstatné je fakt to, že
to som ja. A keď sa podarí, že to je také, jak lipa, tak to už je úplný vrchol. Tým pádom sa človek stáva ikonou, že má niečo, nejaké špecifikum, ktoré je charakteristické pre neho a tí ostatní to rozpoznávajú podľa toho, tak to je fantastické. Taký je umelec, je napríklad Sting, taký umelec. Stinga nevieme zaradiť, aká to je hudba, čo to je, ale on je Sting. A to je fantastické, keď sa dostane do takej polohy. Neviem, ako to je s textármi, samozrejme. To musia druhý posúdiť, ja sám seba neviem posúdiť ani iných textárov, ale... Ale možno už niekoľkokrát zmieňovaný pán Lasica práve je veľmi špecifický svojim štýlom, by som povedala, že tam naozaj je cítiť taký ten jeho smrad, alebo ako by som povedala, že proste toto je Lasica. Taký typický jeho humor. Áno, presne. Určite našli by sme texty, ktoré by sme mohli označiť za lasicovské. Určite. A nemusia byť pritom lasicové. Áno. Že niečo by sme takto vyšpecifikovali, no. Tvoje maturantky, nie? No, moje maturantky je dobrý príklad, lebo to nenapísal on. Áno, presne. To napísal Rudo Rusiňák a keď ich počul Lasica, tak sa ma rovno spýtal, počúvaj, a toto som prečo nenapísal ja? Tak som mu to hneď vrátil, samozrejme, že málo píšeš, to je preto. A na to konto mi potom poslal 15 textov. No, a účel svieži prostriedky. Ako skromne určite za nás poviem, že vám sa to obom určite podarilo, pretože Peter, ty si jednoznačne. Toto, čo hovoríš, že to je lipa, to beží medzi nami. Laickou verejnosťou úplne Peter bežne. Peter má špecifický hlas, to každý ale musí počuť. Ale aj Tony, aj všetko, tam aj ten spôsob hudby. A ja si myslím, že aj vo vašom prípade, pretože práve chalani Soare, vy ste robili nejaké texty a keď tu spievali prvýkrát, tak sme presne zasústredili sa, že tie texty sú dobré. Nie, že by oni boli zlí, ale... Tak to ma teší, jo. Bolo tak, že ten rukopis tam určite v oboch prípadoch je. Vášek, povedz, aká je spolupráca s takýmto hviezdnym textárom? Tak my sme boli v prvom rade veľmi prekvapení, že teda Vlado mal záujem o spoluprácu s nami, keďže nie sme vôbec nejaká známa kapela, alebo vznikli sme v podstate nedávno. Ale tým, že sme z okolia Kežmarku a je tam tá spojitosť regiónu, tak sa nad nami zlutoval, by som to povedal takto, a pomohol nám, takže sa veľmi tešíme. A koniec koncov dnes to budete počuť, texty, ktoré nám napísal známym francúzskym melódiám, ktoré odprezentujeme, takže hádam sa vám budú páčiť. Tak neprezradíme to, ktoré to budú, lebo tým, že tam je tento fenomén, že spoznáme to aj bez toho, aby sme to povedali, tak budeme vedieť. A to mi možno napadá taká otázka, že nemáte problém teda sa venovať aj takýmto možno, nechcem ťa, akože neznámym kapelám, ale takým neznámejším interpretom, že väčšinou predsa len píšete pre tie ačkové kapely alebo spevákov, spevačky. To je práve, že naopak, ja si myslím, že stále, keď niekto nový a mňa to posúva nejak inde a že vlastne začnem rozmýšľať inak a je to pre mňa tiež obohacujúce, nielen akože tým známym. Práve, že ešte niekedy sa tým známym ťažšie robí ako tým úplne novým, ktorým vlastne ako keby začínam s nimi a vytváram ich imič nejak v podobe textov. A potom vy vlastne mávate také tie dlhodobejšie spolupráce alebo napíšete jednu pesničku a tam to končí, alebo si vlastne už keď si vyberiete nejakú tú možno neznámejšiu kapelu alebo interpreta, tak si poviete, že toto bude nejaká cesta, že páčia sa mi tí hudobníci a poďme na tom makať a poďme robiť možno CDčko alebo niečo. A ako som vravel, ja to dopredu nikdy neviem, takže ja to robím, všetko robím tak, ako najlepšie viem a už keď niečo dopadne lepšie, niečo horšie, ale stále sa snažím, aby to bolo dobré, aby sa to hlavne mne páčilo a nechám to všetko vlastne na ten osud. Čiže také impulzívne. Áno, je to tak, akože baví ma to a to je najdôležitejšie, musí to človeka presne, baviť. Musí presne, to človeka, lebo hovorím, už keď sa prestanem zabávať nad tými textami, tak to už nebudem robiť. Ale pri 600-700 textoch je to akože úžasné, že stále sa viete nad tým zabávať. Áno, niekedy píšem niečo, dokonca sa viem aj zasmiať nad tým a tak, že ako... Je to najdôležitejšie podľa mňa, musí to človeka baviť a zabávať sa pri tom. No, dúfam, že ste to všetci počuli, čokoľvek robíte, musíte sa nad tým predovšetkým zabávať, alebo pri tom, musíte to robiť s tou vášňou a radosťou, si myslím, že to je také základné. Áno, vyprchá vášeň, to je to ako vo vzťahu, to potom nemá zmysel pokračovať. No, a sme pri vzťahoch, vidíte to. Dobre, keď sme sa bavili o tom, že možno taká tá... Keď už dosiahne interpret nejaký ten level, že áno, toto je
Pán Lipa, toto je Sting a tak ďalej a tak ďalej. Tak prirodzene tá hudba, a vy ste teda na, alebo ty ste teda na hudobnej scéne už dlhé roky, tá hudba sa prirodzene vyvíja, mixujú sa možno tie rôzne štýly, spájajú sa. Ako ty vnímaš vlastne tieto, možno toto napredovanie hudobné, alebo že ako sa ťa to dotýka, prípadne či sa vieš prispôsobiť tomu, že tá hudba stále ide, vyvíja sa, možno, že sa tam pridávajú tie elektronické záležitosti, alebo vždy je moderné niečo úplne rozdielne? Tak samozrejme, móda sa hýbe ďalej, no ale musí za tým niekde ešte vzadu existovať nejaký rozum. Uh-huh. To znamená, všetci tí ľudia, ktorí to posúvajú tie hranice na každú stranu, že niekto vymyslí nové obsadenie, nový nástroj, nové použitie starého nástroja, nové vokály, nájde nejaké nové prvky hudobné, nový spôsob doprovodu a tak ďalej, tak tí všetci sú veľmi dôležití. To znamená, človek to musí sledovať. Ale chcel som povedať, že za tým existuje rozum a rozumom chcem nazvať človeka, ktorý je skladateľ. A ten skladateľ, podľa mňa, teraz hovorím ten hudobný skladateľ, nie ten textár, ale o textoch ja mám veľmi vysokú mienku. Podľa mňa dobrý text je väčšia polovica dobrej pesničky. Mm-hmm. Keď je pesnička dobrá, tak ten text má podľa mňa oveľa dôležitejšiu úlohu v tom ako hudba, hudobná zložka. Ale to je vedľajšie. Teraz som chcel povedať to, že ten hudobník vie poskladať veci, vie urobiť veci tak, že ostanú bez textu. Teraz nemusíme hovoriť o textoch, teraz hovoríme len o hudbe samotnej. Ostanú večné. Že tá hodnota ich je taká, že to je nad tým. Preto hovorím, že ten skladateľ je najvyššia priečka v celej hierarchii hudby. Ten, čo to nakoniec sadne a vie to napísať a vie to eventuálne aj nahrať alebo vyprodukovať tak, že urobí z toho ten výsledný produkt. A teraz naraz zistíme, že každá nota je rozpoznateľná samozrejme a že každá môže ísť akože rovno do Biblie, že toto je tak a toto je tak, že to poznáme. Ideálne sú veľké príklady skladateľov aj z populárnej hudby, alebo napríklad taký Ennio Morricone napísal také pesničky, také skladby, ktoré stoja nad tými všetkými módami a nad tým všetkým možným. Ale vidí, že jeho epigóni, čo robia ďalej, to znamená nejaký cimer, ten už pracuje aj s elektronikou, mm-hmm, a ten sám už je na javisku s gitarou a tak ďalej, lebo chce zároveň aj dobu stíhať. Takže to je všetko dôležité, všetko je to jeden veľký kotol a tam sa to všetko mieša a každý ten tvorca si vyberie niečo z toho kotla a toto používa a na tom pracuje ďalej. A zobere si dve veci a spojí ich a tak ďalej. To sú veci, ktoré sú nečitateľné, nepísateľné. Samozrejme sú ľudia, ktorí to majú veľmi spočítané a vymyslené a zakategorizované a tak ďalej, ale to nie je náš prípad. My robíme väčšinou tak pocitovo. A to troška tak nepriamo si ma naviedol na takú otázku, že teraz prichádza taký obrovský fenomén, ktorý môže zmeniť túto situáciu dramaticky, a to je umelá inteligencia. Že či máte nejakú prognozu, že čo sa bude diať, pretože... Tam niečo máte písané. A toto vzniklo ešte, keď to nebolo tak populárne, aha, keď Elon Musk povedal, teda, že nás všetkých umelá inteligencia dostane, tak my sme tu pri jednej z mnohých, uh-huh, nočných dišput, ešte nenahrávaných, vlastne vtedy sa zasekli a povedali si, že tak túto na kolibe určite nie, že my stále budeme akože analogoví. Ale sa bránili. Bránili sme sa, ale že teraz tá rýchlosť je tak obrovská, že to tu hrozí. No my sme minule hrozí. S Katkou Knechtovou rozprávali, práve o tom mi hovorila, že za chvíľu už nebudeš mať robotu, lebo už budú texty písať, bude písať teda umelá inteligencia. Vlastne posledný album jej robil obal inteligencia, teda umelá inteligencia jej robila s tým fialovým klobúkom, či čo tam je. Tak uvidíme, jak to bude, ale ja si myslím, že tá umelá inteligencia nikdy nevycíti to, čo človek. Akože, podľa mňa, teraz je to ešte strašné, ja som si len tak zo srandy dal, že urob mi text na tému, ja neviem, Soare alebo také niečo, tak to bolo strašné, hej, to bolo, akože som sa pobavil na tom celkom. Ale možno, že sa to časom nejak vyvinie a začne to celkom aj spevné texty robiť, ale myslím, že
človeku sa to nevyrovná nejak. Lebo aj, tak, taj, to je taká tenká hranica, hlavne pri humore napríklad. Neviem, čo je pre umelú inteligenciu smiešné a čo je vtipné. Hej. To je ťažko povedať. Ako, neviem si to predstaviť. Ja nie som technický typ, ale podľa mňa asi to... Myslím, že ešte bude mať robotu. Tak o tom je. Určite človek ostáva človekom ďalej. Samozrejme, to je nový zdroj nejakých myšlienok a nápadov, však to vidíme, aj hudba vzniká, aj melódie, to vie písať, aj texty, to vie všetko, to vie aj nahrať. Hej, zadáš, tak to urobí, všetko to vie, ale to neznamená, že ľudia neostanú ďalej ľuďmi. To je ďalší... Stále existujú city, stále existujú vzťahy, a umelá inteligencia nemá vzťahy s nikým. Len sama ale so sebou. Už vyšla, že vraj nejaká kniha, aj v slovenčine vyšla už kniha, ktorú napísala umelá inteligencia. Minule som to niekde čítal, tak chcel by som si to pozrieť, že čo to tam je vlastne. Aj výstava obrazov na kolibe, ktorá tu je, vznikla pred rokom a všetky sú dielom umelej inteligencie. Akurát slova sme zadávali ešte my, ale to sme skúsili ako takú prvú reakciu na, túto, na tento nový fenomén. Tak... Bola nejaká fotografická súťaž, minule som to čítal. A ten fotograf vyhral prvú cenu a vysvetlo, že to bol obraz, ktorý robila umelá inteligencia. Ale ten autor odmietol prijať tú cenu. Povedal, že to nechce tú cenu. Že to je umelá inteligencia, to sa nedá oceniť. Hej. Že to sú, ceny sú pre ľudí, nie pre umelú inteligenciu. Uvidíme. Ja si stále myslím, že nebude schopná citu. Akéhokoľvek. Emócie. To bude problém. Že tam je silné rácio. A nebude vedieť variť. Tak na to sa my spoliame absolútne. No, tak keď už sme pri jedle, nie? Keď už sme pri jedle, tak možno, že mám taký dojem, že už niečo cítim, toto rozprávam, ako keby mal prísť teraz Mikuláš, niečo už počujem, ale nie je to tak. Povedz nám, čo sa dostane na naše taniere, čo môžeme ochutnať? Peter nastolil tému granadierským pochodom, ktorý som na začiatku naznačil, teda, že je inšpirovaný údajne vojnou, sú okolo toho rôzne fámy. Takže my vybrali sme vojenskú polievku od pani Vansovej, ktorá je veľmi významná spisovateľka v rámci gastronomie slovenskej. V 20 rokoch urobila prvú kuchárku, takže išli sme presne podľa receptu. Je to vojenská polievka cibulovo-klobásková, takže bude to také malé prekvapenie. Takže užite si a my sa hneď po krátkom hudobnom vstupe a po polievočke vrátime a budeme pokračovať v debate. Takže zatiaľ ďakujeme za pozornosť. Ale na úvod by sme radi teda zahrali jednu notoricky známu francúzsku melódiu, na ktorú nám urobil text práve Vlado Kraus. Takže špeciálne pre vás teraz skladba Champs-Élysées. Kráčame po Paríži a v tom nám cestu prekríži tá najznámejšia z ulic, tajný sen všetkých žien. Sú pred nami a za nami tie svetlá a tie reklamy a v tých omamných lúčoch strácam svoj vlastný deň. Ó, Champs-Élysées, ó, Champs-Élysées, tuším, čo sa môže stať. Za pár minút tu miniem plat, veď je tu toľko obchodov na Champs-Élysées. Chcem ti kúpiť, čo len chceš, čo v štyroch rukách unesieš, tie šperky, šaty, parfém, tajný sen všetkých žien. Moja karta platobná sa nenávratne dotkne dna, kým sa ti láska moja splní tvoj každý sen. Ó, Champs-Élysées, ó, Champs-Élysées, tuším, čo sa môže stať, za pár minút tu miniem plat, veď je tu toľko obchodov na Champs-Élysées. Topánky a
kabelky, finančný smútok pre veľký, keď ti chcem splniť láska, tajný sen všetkých žien. Kým sa nabažíš do síta, tak sám seba sa opýtam, na čo som vôbec sebou siel na sám zelíze. O, sám zelíze. O, sám zelíze. Tuším, čo sa môže stať, za pár minút tu miniem plat, veď je tu toľko obchodov na sám zelíze. O, sám zelíze. Zelíze. Tuším, čo sa môže stať, za pár minút tu miniem plat, veď je tu toľko obchodov na sám zelíze. O, sám zelíze. O, sám zelíze. Tuším, čo sa môže stať, za pár minút tu miniem plat, veď je tu toľko obchodov na sám zelíze.